Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na horúcu novinku od DeWaltu, zdvíhacie vákuové zariadenie pre rôzne materiály až do hmotnosti 120 kg. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Zdvíhacie zariadenie Grabo od DeWaltu nájdeš na e-shope stahlmann.sk dole v popise pod videom. V balení nájdeme užívateľský manuál vrátane slovenského jazyku. Niekoľko náhradných filtrov a gumových tiesnení pre vákuovú pumpu. 1x gumovú slnečnú clonu pre ochranu LED displeja. A samotné zdvíhacie zariadenie DeWalt Grabo s ochranným krytom pre vákuovú saciu časť. Samozrejmosťou je aj brožúrka pre rozšírenú až 3-ročnú záruku po registrácii. Dizajn zdvíhacieho zariadenia DeWalt Grabo je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré na tom spracovanie, kde plasty v každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo je veľmi dôležité pre zdvíhacie zariadenie, ktorého nosnosť je až do 120 kg v horizontálnej polohe a 60 kg po vertikálnej polohe, čo samozrejme je nad limit ľudských síl pri jednoručnom zdvíhaní. Jeho ergonomia je rovnako na vynikajúcej úrovni. Nájdeme tu robustné pogumované madlo, ktoré sa veľmi dobre drží v ruke, množstvo pogumovaných prvkov, napríklad pre ochranu LED displeja, ktorý je aj tak chránený gumou po celom obvode. Taktiež sú tu 4 háčiky pre zavesenie napríklad popruhov, ak pracuješ vo výškach, alebo ak chceš pomocou popruhov zdvíhať rôzne bremená. Môže sa zdvíhať materiály ako oceľ, drevo, plasty, sadrokartón a rôzne materiály, na ktoré sa dokáže prísavka prísať. Pre zapnutie a ovládanie je tu iba jeden posuvný spínač. Pre zapnutie LED display pomocou tlačítka môžeš zmeniť veličinu merania potlaku, PSI alebo bary, taktiež ukazovateľ stavu nabitia batérie v 3 leveloch. Dokáže ťa to teda upozorniť, ak dochádza k vybitiu akumulátora, že ďalšie bremeno už jednoducho nezdvíhaj. Taktiež dvojpolohové tlačítko pre zapnutie vákuovej pumpy. Ak nabehne tlak a postačí ti, dokážeš si to vypnúť a ďalším tlačítkom odpustiť potlak. Zo spodnej strany ochranný kryt, ktorý sa dá odobrať. Je to fajn, že plocha prísatia je ochránená. Nájdeme tu gumové tiesnenie, ktoré je z vonkajšej strany ochránené takouto mäkkou penou, ktorá sa dokáže prispôsobiť aj na nerovný materiál. Z vnútornej strany guma pre zaistenie vákua. Dá sa to vymeniť, je to jednoducho bežný spotrebný diel. Taktiež je potrebné občas vymeniť filtre, ktoré sú základom súčasného balenia. Je to veľmi jednoduché, taktiež sú vo vnútri 6x mäkké podložky, aby sa materiál, ktorý je prísatý, jednoducho nezdeformoval. Pozrieme sa aj na hmotnosť. Bez batérie 1550 g, ak sa použije 5 Ah batéria PowerStack. Hmotnosť je už 2350 g. Ak sa použije štandardný 5 Ah akumulátor, hmotnosť je 2200 g, čo zo zariadenia DeWalt Grabo robí poriadneho pracanta niekde na úrovni mravca, pretože dokáže uniesť až 50 násobok svojej hmotnosti, čo je úžasné. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť. Po dosiahnutí maximálneho sacieho tlaku
je hlučnosť iba niekde do 70 dB a na tele nie sú cítiť žiadne vibrácie. Novinka od DeWaltu je zaujímavým rozšírením 18V systému. Funguje to veľmi jednoduchým spôsobom spomedzi materiálu a základovej dosky. Vákuové čerpadlo odsaje vzduch, tým sa vytvorí potlak, ktorý je v závislosti v sile podľa štruktúry rôznych materiálov, teda najideálnejšie podmienky sú na skle, môže byť hladký leštený betón alebo napríklad plech, kov, oceľ, nerez, hliník, proste materiál, ktorý je rovný, čistý a samozrejme neporézny. To je veľmi dôležité, takže môžeš ho kľudne prisať aj k drevu a jeho nosnosť je maximum do 120 kg. Myslím si, že využitie je na rôznych remeselníkov, či už obkladači, okenári, sadrokartonári, ale myslím si, že aj iní remeselníci dokážu využiť takéto zdvíjace zariadenie, ktoré nájdeš na e-shope stalman.sk dole v popise pod videom. Ovládanie je mimoriadne jednoduché, pomocou zeleného spínača spustíš vákuové čerpadlo. Za pár sekúnd vytvorí maximálny potlak s nosnosťou až do 120 kg, čo je podľa môjho názoru úžasné, ale samozrejme závislé aj od materiálu, k akému sa grabo dokáže čo najlepšie prísať. Najlepšie to je samozrejme na oceli, skle a materiále, ktoré sú jednoducho rovné a hladké. Ak by ti náhodou tlak nenabehol, dokážeš a môžeš nehať čerpadlo spustené nepretržite, aby si mal potlak čo najlepší. V tomto prípade, ak dosiahne maximálny potlak, je to zabezpečené veľmi fajn. Ak by si náhodou zatlačil červený spínač pre odpustenie vákuového čerpadla, môžeš a materiál ti to neuvoľní, potrebuješ najprv zatlačiť zelené tlačítko a potom dokážeš odpustiť potlak. Ak ti ale opačne nenabehne do maximálneho tlaku, napríklad sa pumpa dostane iba na 0,5, svieti ti červený level a tu teraz nedosahuješ maximálnu silu potlaku, zariadenie sa o tom informuje. A teraz, ak náhodou zatlačíš červené tlačítko, dovolí ti odopnúť. Ak sa viac ako 15 minút nepoužíva, automaticky sa vypne, aby sa šetrila energia z batérie. Ak na rôznych materiáloch nedokáže udržať rovnaký potlak, čerpadlo automaticky spína. Týmto zabezpečuje maximálnu saciu silu a nosnosť zariadenia. Môžeš vidieť, ako veľmi pekne sa dokázal prisať aj na materiál, ktorý má výčlenky. Je vidieť, že tento hliníkový slzičkový plech nie je rovný a grabo na ňom dokáže držať stabilný potlak. Je teda počuť, že maximálny potlak nedosiahne, musíš čerpadlo nehať nepretržite, aby jeho sila bola čo najvyššia. Teraz sa pozrieme, na akú hodnotu klesne a v akom tlaku sa samovolne odpojí od omietky. Bliká nám už červená ledka, tá informuje o tom, že potlak je už príliš slabý a hrozí riziko odpojenia sa od bremena. Ja ho nechám klesnúť až na úplnú nulu a uvidíme, či spadne alebo nie. No a máme tu nulu, znamená to, že tam už nie je žiadny potlak a zariadenie tam stále drží, vyskúšam ho odpojiť.
No a je vidieť, že tam drží ešte podľa môjho názoru celkom dostatočne. Vyskúšam ho odpojiť. Samozrejme sa to dalo, ale myslím si, že aj na tej nule to ešte dokázalo držať. Pre odskúšanie zdvíhacieho zariadenia DeWalt Grabo som si pripravil rôzne materiály, štruktúr, takže pozrieme sa na dlažby, ktoré nie sú úplne rovné. Je to schodisková dlažba. Potlak vytvorený za chvíľku. Myslím si, že s dlažbou o veľkosti akejkoľvek to nebude mať absolútne žiadny problém. Nabieha to veľmi rýchlo. Taktiež tu mám sádrokartón pre vzorku. Tu môžeš vidieť, sa potlak zastavil. Vyskúšame zdvihnúť. Je to dostatočné na zdvihnutie takejto malej plochy sádrokartónu. Taktiež vyskúšame preglejku, ktorá má drobné trhliny. Vyskúšam to už teraz zdvihnúť, lebo samozrejme maximálny potlak sa tu nedosiahne. Ak ale nechám čerpadlo bežať, dokážem zdvihnúť aj takto veľký kus preglejky. Myslím si, že by to dokázalo zdvihnúť aj celú tabulu, tu ale bohužiaľ nemám. Vyskúšame aj OSB dosku. Z technických dôvodov prílnavosť na OSB doske nie je možná. No a na zariadení stojí momentálne na pätách, zdržím sa len parapety. Doma toto určite neskúšajte, je to samozrejme nebezpečné. Moja hmotnosť je na hranici únosnosti v tejto polohe, ale myslím si, že to drží bezpečne. Obidve pumpy dotlakovávajú podtlakovú banku tak, aby sila bola vždycky zabezpečená čo najviac. Pre extrémny test mám pripravený oceľový profil 180 na 180 tvaru heb s hmotnosťou 52 kg. Vyskúšame ho zdvihnúť na hydraulickom zdviháku pomocou jednej prísavky DeWalt Grabo. Takže poďme na to. Podtlak vytvorený za pár sekúnd. Vyskúšam to zdvihnúť. Čo si myslíš, zdvihne to? Napíš to okamžite do komentáru. Bez problémov. Drží hmotnosť 52 kg. Môžeš vidieť, je to celkom solidne vyvážené, takže aj z toho dôvodu môže držať bez problémov 52 kg, lebo je to naozaj málo. Limit je až 120 kg a ja sa teraz vyskúšam na to hebko postaviť. Doma to určite neskúšaj. No, ja to vidím, že ten podtlak stále zariadenie drží krásne. Skúšam to vybalancovať, ale určite sa nepustím. Ak tak, iba jednou rukou. A
DeWalt Grabo drží hmotnosť niekde okolo 150 kg. Mohol si počúvať v tomto momente aj preťaženie, kde začalo signalizovať výstrahu proti preťaženiu. Keď som z neho schádzal, bolo určite zaznamenané preťaženie, teda to strácanie sily podtlaku, ale vákuová pumpa sa zopla a okamžite dotlakovala. Tak a máme tu záver recenzie na novinku od DeWaltu. Grabo sa za veľmi rýchly čas dokáže prisať k rôznym materiálom, rôznych štruktúr. Nemusia byť absolútne rovné, nie je to problém, dokáže sa prisať aj na nerovný materiál. Jeho sacia schopnosť je naozaj úžasná, dokáže zdvihnúť mnohonásobne viac, ako je jeho hmotnosť, až 50 násobok jeho hmotnosti. O tom sme sa presvedčili na zdviháku, naozaj vynikajúce zariadenie. Mohol si vidieť, aké materiály dokáže zdvihnúť, aké naopak nie. Je samozrejme škoda, že OSB doska je v našich končinách veľmi zaujímavý stavebný materiál a s týmto si bohužiaľ neporadí. Je to samozrejme technicky nemožné, pretože materiál je veľmi porovitý. Takže z môjho pohľadu vynikajúci silák, môžem ho porovnať k Mravcovi, unesie mnohonásobne viac a nájdeš ho na e-shope stahlmann.sk dole v popise pod videom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!